Môžem vás na chvíľu zastaviť? Idete na noc kostolov? Áno. Čo očakávate od tejto akcie? Tak pána profesora Krempaského troška poznám, nie osobne, ale z prednášok, takže prehlbenie vo viere a tak celkovo. Na čo sa najviac tešíte? Na túto prednášku o vede a viere a potom na Maxa Kašparu snáď o ľudských vzťahoch. Ďakujem pekne, dovidenia. Idete na noc kostolov? Áno, samozrejme. Na čo sa najviac tešíte? Na prednášku pána profesora Krempaského. Idete na noc kostolov? Áno, mala by to byť prednáška doktora Krempaského. Aký bol váš dôvod prísť na noc kostolov? Tak dostal som takú milú pozvánku, či by som sa toho nezúčastnil, samozrejme som to uvítal, pretože si myslím, že je to zmysluplná aktivita a síce šírenie takej určitej osvety, to znamená vzdelávanie širšej verejnosti aj v otázkach týkajúcich sa vedy a viery. A čo očakávate od noci kostolov? No čo očakávam? Ja by som očakával takú primeranú aktivitu. Zatiaľ to nevyzerá, že by sa nejak ľudia hrnuli na tieto akcie. Mám taký pocit, že asi treba robiť takú nejakú dôraznejšiu propagandu a propagáciu a viac upozorňovať na to, že náboženstvo vôbec není prežitok v súčasnej dobe, tak sa to všeobecne myslí, že náboženstvo a filozofia, konkrétne kresťanská, môže súčasnému človekovi dať nesmierne veľa, môže mu dať odpovede na všetky otázky, ktoré ho trápia a môže mu pomôcť sa zorientovať v tomto komplikovanom svete. Dobre, ďakujem. Hej, ideme. A na čo sa najviac tešíte? Viete čo, na chváli komunity Emanuel, čo budú tu v kostole. Čo očakávate, aká bude noc kostolov? Neviem, lebo je to prvýkrát, takže, ale dúfam, že to bude dobré a že bude aj veľká návštevnosť. Dobre, ďakujem.